Ľudia, toto pôjde dnes na short a moje meno je Lucky_Xenia_Kry. Môj ikonka je tu, mám prvé video, sorry, bez zvuku. Bola by som rada, kebyže mi kliknete na odber. Tuto, dole by som mala mať. Kľudne by ste mi mohli dať aj, ak chcete vedieť, môj YouTube kanál sa volá tak presne takto sa volá môj YouTube kanál. Ja vám ho asi nechám konkrétne 20 sekúnd asi. Dobre, asi dosť. Tak, bola by som rada, kebyže mi tu na Robloxe dáte follow, nebojte. Môj avatar je takýto. Ideme do home. Môj normálny, dávajte si pozor, avatar je v podstate, ako tu nemáme, sa zblázním. Dúfam, snáď Nugget. To je nejaký Murner, neviem. Ďalej. Ja vám to ukratím. No dobre, tu je teda môj avatar a tu som ja. Nebojte sa, môj avatar nevyzerá hen tak. Môj avatar vyzerá trošku ináč. A má to proste toto. Bola by som rada, kebyže si takto kliknete a dáte tu follow, vám to ukáže. Tak. No, teda toto bol môj prvý short. Tak zatiaľ čus.